Rozhranie cloud. Dostali sme sa do tej základnej obrazovky, do toho základného rozhrania a tu máme teda hneď takú záložku, že náš prvý chat s touto umelou inteligenciou, že nás tu víta a ako teda budeme a kde začneme. Tu na ľavej strane je taký ľavý panel a ako sa tu zorientujeme. Vidíme, že tu máme vlastne pomenovanú alebo logo tej umelej inteligencie. Máme tu nový chat, čiže tu keď začneme promptovať, písať, tak sa nám zobrazí vždy nový chat. Tu je lupa, to je vlastne hľada históriu našich starých chatov. Stačí, keď mu tam napíšeš nejaké kľúčové slovo a nájde napríklad nejaký rozhovor pred týždňom, pred mesiacom. Toto je záložka, ako prispôsobiť sa alebo upraviť podľa seba. Nastavíš si, ako cloud má s tebou komunikovať. Štýl, jazyk, tón, čiže perfektná alebo tzv. Zlatá funkcia. Potom tu máme chat, to sú chaty, to sú zoznamy všetkých našich promptovaní alebo rozhovorov. Keď tu niečo už budeš mať, vidíš, že ja teda začínam, tak kliknutím na ten názov sa kedykoľvek môžeš k tomu konkrétnemu chatu vrátiť. Potom sú tu projekty. Môžeme vytvárať projekty ako v ChatGPT alebo napríklad v Gemini, tam sú gemy, takzvané gemy. Je to nejaký priestor pre naše súvisiace chaty pohromade. Napríklad ja si tu vytvorím projekt, môžeme si to vytvoriť, napríklad dajme tomu, že dáme recepty. A tu si môžem vlastne s ním hľadať, upravovať recepty. Dáme nový projekt, ťuknem na to a teda, že čo má on robiť? On sa ťa bude pýtať, že konkrétne mu tam zadať, že vytváraj recepty alebo hľadaj mi recepty alebo chcem si tu ukladať tie recepty, doplňať si to a tak ďalej. Potom tu je taká záložka, že výstupy. Takže je to nejaká špeciálna sekcia, kde cloud ukladá tvoje vytvorené dokumenty, tabuľky a rôzne iné výstupy. Keď cloud nám niečo vytvorí, tak to nájdeš vždy tu. Môžeme si to vyskúšať, dáme nový chat a môžeme tu napísať napríklad vytvor mi 5 rôznych háčikov pre moje Reels na Instagrame. Téma je edukovanie žien 50+, ako si nastaviť správne svoje bio. On možno teraz bude písať po anglicky, lebo nemáme to ešte nastavené, ale možno nie. Tak uvidíme, ako nám bude odpovedať. Teraz vlastne je taká, dá sa povedať, že oranžovo-hnedá ikonka. On rozmýšľa a bude nám tu písať. Pomaličky to ide, takže tvoríme, skladáme háčiky. Napríklad, prečo ťa na Instagrame nikto nesleduje, aj keď máš čo povedať? Odpoveď je skrytá v prvých 3 riadkoch tvojho profilu, ukážem ti, ako to zmeniť za 10 minút. Skvelé. Toto by mi ChatGPT v platenej verzii nenapísal, proste tak to je. A tak ďalej, čiže mám tu nejaké háčiky mi vytvoril. A ja mu teraz tu napíšem do toho chatu. Zahrani mi to do Word dokumentu. A on mi vytvorí z týchto háčikov Word dokument. Dávajte si pozor, môžeš si to samozrejme, že je možnosť si
to ukladať aj do PDF-ka, len to PDF-ko nie je pre našu diakritiku slovenčiny veľmi OK. Čiže odporúčam si to potom zdieľať do Wordu, potom si to môžeš počítať, či zmeniť, exportovať do PDF-ka alebo do iného súboru. Alebo si to jednoducho len takto chytíš, prejdeme hore, proste si to len napastuješ, ako skopíruješ a prenesieš si to napríklad do Canvy alebo kamkoľvek, alebo samozrejme, že aj tieto ostatné veci. Ale aby si to nemusela sama vytvárať, tak kľudne on ti to zhrnie do toho Word dokumentu. Ty si to kľudne môžeš uložiť do Google disku a budeš to tam mať nastalo, že nemusíš to stále niekde hľadať. Ide to pomaličky, vždy si zapamätaj, že tá neplatená verzia ide o mnoho pomalšie, ako sme zvyknuté napríklad v tej neplatenej verzii ChatGPT alebo Gemini, a je to tým, že naozaj množstvo ľudí prechádza do tejto platformy. Takže nelákať sa toho, niekedy ti to môže vypísať, že je veľa ľudí pripojených a nemáte dáta, alebo vidíš, už až teraz začal pracovať, až teraz to zhrňuje vlastne do toho dokumentu. Nie, že dáta, ale nemá teraz priestor, lebo veľa ľudí proste je zapojených a tu ti vypíše niečo v tom zmysle, že prihlás sa neskôr alebo čokoľvek. Takže nelákať sa toho, on ti to vytvorí, len sa tam vrátiš po určitej dobe. Takže takto krásne on rýchlo, niekedy to ide rýchlo, niekedy to ide teda pomalšie, ale vždy to vytvorí. No a ja ti chcem ukázať, že kde si to vlastne nájdeš. Potom tu máme vlastne ešte nedávne, to sú všetky nedávne chaty, ktoré si tu tvorila, takže aj tu sa môžeš s tým potom teda si to pozrieť. A vidíš, že tu on ti hneď ukazuje, že ako to vytvoril. Tu je tvoj Word dokument so všetkými 5 háčikmi, každý prehľadne naformatovaný a tak ďalej a tak ďalej. Čiže ja si to dám len tu zdieľať. Môžem si to, vidíš, hneď otvoriť v mojom drive cez Gmail, čiže sa mi to uloží pod ten Gmail. A tu mám 5 háčikov. Ja si to dám tu stiahnuť. Takže dáme si to stiahnuť, uloží sa mi to. A keď som v tom čete, mám to vytvorené, tak tu vpravo hore môžem si to dať stiahnuť alebo otvoriť tú bočnú lištu. Zase sa mi to otvorí. Takže zase s tým môžem pracovať. A vidíš, že sa to uložilo do tých výstupov. Takže je to tam. Keď sa posunieme nižšie, tak tu máme úplne vľavo dolu meno a máme tu pod tým free plán ako plán zdarma. Potom tu máme nejaké šipky. Tie šipky je to prepínanie medzi viacerými účtami. Ak máš napríklad viacej profilov v Google, musím sa priznať, že toto som neskúšala. A tu, keď si to rozbalíme tú lištu, tak máme settings ako nastavenia. Tu je veľmi dôležitá záložka. Tieto settings. Čiže rozkliknem si to ako nastavenia. Teraz tuto je celé moje meno. Zadáš teda meno. Ja by som tu mala mať aj priezvisko, ale mám toto taký skúšobný účet, čiže ja mám vytvorený inde účet. Tu dáš, ako chceš, aby ťa vlastne tá umelá inteligencia prezývala. Keď menom, tak samozrejme, že ako ťa má oslovovať, tak menom. Tu dáš, čím sa zaoberáš, keď si to rozklikneš, tak si tu vyber jednu z možností, lebo je to skvelé kvôli tomu, že tá umelá inteligencia ťa potom lepšie chápe v celom tom kontexte. Tu je veľmi dôležité okno, tu treba napísať o sebe. Napríklad som mentorka žien 50+, učím ich, ako byť vidieť na sociálnych sieťach, v e-mailingu, alebo edukujem ich ako na sociálne siete Instagram, Facebook, YouTube a tak ďalej. Učím aj umelú inteligenciu, zase rozpíšem to. Čím viacej toho dáš o sebe vedieť, tým lepšie, lebo zase sa vraciame k tomu prapôvodnému, že potom aj tie výstupy sú úplne iné. Nezabudni mu tam napísať, píš mi po slovensky, jednoducho a napríklad priateľsky. Platí pre každý chat
automaticky. To tam samozrejme zase dodáš. Potom tu sú nejaké notifikácie, či chceš, aby ti tá umelá inteligencia poslala notifikácie, ak napríklad niečo nedokončí alebo máš dlhý ten súbor. Potom tu si môžeš nastaviť farebnosť, pozadie, aké chceš písmo a teda hlas, keď dá sa s ním komunikovať aj cez hlasové správy, aký hlas chceš. Ja sa ešte vrátim, ale než si prejdeme všetky tie položky v tom nastavení, že my sme si aj tu hovorili v tejto záložke upraviť podľa seba alebo prispôsobiť, že tam si môžeš tiež nahrať vlastne alebo nastaviť, ako má tá umelá inteligencia s tebou komunikovať, čiže štýl, jazyk, tón a tak ďalej. Ale rozdiel medzi touto funkciou a vlastne v tom nastavení je, že je to taká rýchla skratka priamo v čete. Klikneš a nastavíš si napríklad štýl písania, ako má Claude komunikovať, napríklad formálne, stručne, s príkladami, jednoducho a rýchlo. Kdežto v tom settings je to také komplexné nastavenie toho účtu, takže vyskúšaj. No a ja sa vrátim ešte tu, keď si to dáme načítať. Mali sme tu teda settings, máme tu jazyk. Potom ten jazyk zase, ako chceš, aby tá aplikácia vlastne bola v pozadí. Pozor, nie je to ani v slovenčine, ani v češtine zatiaľ. Môžeš si vybrať angličtinu, francúzštinu, nemčinu, taliančinu, portugalštinu, španielčinu. Čiže toto sú také jazyky zatiaľ tu dostupné v Európskej únii. Toto je vlastne, že keď chceš pomôcť alebo pomoc, dá sa povedať. Tuto keď si chceš teda nastaviť ten plán, prechod na ten platený plán. Toto sú aplikácie Claude do telefónu alebo prehliadača. Áno, môžeš mať aj v telefóne stiahnutú túto aplikáciu a pekne sa ti to prepojí. Nezabudni byť prihlásená tým istým mailom. Toto keď chceš niekomu darovať predplatné a tuto môžeš vlastne ďalšie informácie o Claudovi sa dozvieš, že o tej spoločnosti Anthropic a tak ďalej. A tu sa odhlásiš. No a tu je vlastne to četovacie okno. Zase tu vidíš, že máme tu free plán, alebo môžeš to zase zmeniť. A to promptovacie alebo četovacie okno je tu tzv. Sonnet 4.6. Je to vlastne ten program, ktorý ti v inej verzii ani nepôjde v tej neplatenej. Taký ten najvýkonnejší je Opus 4.6, to všetci ho ospevujú, na to je skvelý aj na tie záložky, čo som si ukazovala na začiatku, Cowork a Code. Čiže toto ťa ani nikam nepustí. No a tu už píšeš vlastne tie prompty. Ak na to kliknem ešte, ak si to rozbalím, tak tu máš vlastne pridať, môžeš súbor alebo fotky, PDF, obrázky, písané poznámky, Claude ich prečíta a pracuje s nimi. Potom toto je odfotenie, to znamená, že môže ti odfotiť tvoju obrazovku, môžeš sa ho spýtať na čokoľvek, čo na nej vidíš, napríklad čo znamená táto chybová hláška a tak ďalej. Veľmi často to využívam, veľmi dobre sa mi s tým pracuje, ale samozrejme, že nie len tu, ale aj v ostatných tých platformách. Tuto priradíš správu do niektorého z tvojich predošlých projektov v ľavom paneli. Toto sú kvázi ako zručnosti alebo nejaké špeciálne schopnosti, ktoré môžeš Claudovi zapnúť. Čiže treba s tým naozaj pracovať pre tvoju konkrétnu tému alebo konkrétnu úlohu. Potom je tu vlastne prepojenie s externými nástrojmi, Google Disk, Gmail, to, čo sme si spomínali aj v tom settings. Ešte sme si to vlastne nespomínali, lebo sme tam neboli, takže pôjdeme ešte, vrátime sa do tých settings. Tuto je to vysvietené, lebo je to vlastne zapnuté.
Cloudberry prehľadáva aj internet, pracuje s aktuálnymi informáciami, čiže nie len s tvojimi znalosťami. A potom tu si môžeš nastaviť štýl písania, aký chceš. Formálny, neformálny, stručný, podrobný a tak ďalej. No a tu vlastne, keď sa vrátim, tak tu môžeš nahrávať vlastne hlasom ako pri ChatGPT alebo Gemini a prepisuje ti to do textu. Ja sa ešte vrátim do tých settings. Potom tu máme vlastne účet, dá sa povedať. A to, keď chceš zmeniť heslo alebo tvoj e-mail. Neviem, či to pôjde v tej neplatenej verzii, to nie som si istá. Toto je nastavenie súkromia a dát. Tam určite treba si to položku po položke prečítať, niečo odškrtnúť, čo tam nechceš. Tu sú platobné údaje a správa plánu. Toto je zapnutie alebo vypnutie nejakých špeciálnych funkcií. To sú tie rôzne prílohy, ktoré môžeš mať, webové vyhľadávanie. Tu je spomínané to prepojenie s inými nástrojmi ako Google Drive, môžeš s Gmailom a tak ďalej. A toto už je pre takých pokročilejších programátorov.